Továrenské nastavenia. Na diaľkovom ovládači stlačíme tlačidlo menu, vyberieme možnosť inštalácia a potvrdíme. Zadáme heslo, štandardné nastavenie sú 4 nuly. Z ponuky zvolíme možnosť východzie nastavenia. Objaví sa hláška, či chceme zresetovať všetky nastavené hodnoty. Zvolíme možnosť áno a potvrdíme. Zadáme heslo. Počkáme, kým sa zariadenie inicializuje a pri voľbe jazyka zvolíme možnosť slovenčina. Pri výbere krajiny zvolíme možnosť Slovensko. Pri možnosti nastavenia antény si iba skontrolujeme hodnoty sily a kvality signálu a potvrdzujeme výberom ďalší. Prebieha automatické vyhľadávanie staníc. Po skončení vyhľadávania sa v pravom dolnom rohu zobrazí možnosť uložiť, ktorú potvrdíme. Počas vyhľadávania sa zobrazuje stop. Po uložení staníc sa zobrazí v nastavení času vyrovnanie GMT Auto, ktoré potvrdzujeme výberom možnosti ďalší. Zobrazí sa výsledok, ktorý potvrdíme výberom dokončiť.